Čo robí Ujo? Leje. Dedo leje. Teta spí. Nespí teta. Baba? Baba varí. Markusko? Dievča? Havo. Čo robí dievča? Hladká, môj Havo. Môj Havo. Čo robí? Ujo češe vlasy. Ujo balón fúka. Ujo fúka, áno. Fúka, áno, super. Čo robí teta? Teta pláve. Pláve. Čo robí teta? Tam je? Áno. A tu čo robí? Pí, pí, pí. Áno, sliepočka je tam. A tu je čo? Teta? Ham, ham. Čo je teta? Chlebík. Čo robí chlapec? Chlapec sa šmíka. Šmik. Topánky má chlapec.